Čaute u dnešného videa. Ideme robiť o tejto zbrani. Presne o tejto. Takže, ideme sa pozrieť, ako sa rozkladá. Takže, utlmieme z tohoto. To sme presne tlmič. No. Potom odomíme znova ruku. No, odomíme tieto bočnice radšej. Čo máme za sebou. Hej, tu sa dá dať toto. No, teraz to ideme zobrať stáť tú vec. No, to som asi pochopil do radiátoru. No, teraz máme ručku. Hej. No. Toto sa mi nedá síce, hej. Ale máme mieritko. Takto sa do ňoho pozerá perfektíno. Hej. Tak poďme sa pozrieť, ako to strieľa táto mašinka. Ako to tady vyzerá. No, pozrite na tú snajpu vymakanú. To je mega super. Super. No poďme si to upraviť, hej. Teraz sme to mali aj za sebou. Takže znova vás vítam u dnešného videa. Dneska budeme iba používať takéto somarinky na zbrania. Hej, musím si počkajte. Chvíľku iba musím to dať do druhej ruky. Dobre to dávate. Toto je voľná zbraň. No, tá gumička. Hej, no. No to dáme potom zajtra. No ale poďte sa pozrieť. No, to kde je tá druhý? Nevšimajte si, že video malé, všimajte si toto video. Tak. Ne! Galo! Čo to deláš, ty? No! Dám to naopak. No, zatiaľ. Už sa to tam... Prepáčte mi, len toto sa tam nechce. Potom budeme robiť do večera. Som zistil, že toto video ma neposlúcha nejak. No, takže ešte. Vy si robíte zo mňa srandu? Dobre. No tak si to musíme dať takto medzi nohy. Nepozdravte. Prepáčte mi, toto bolo omylom. To sa už nikdy stane. Dobre to dávam? Asi nie, ale... Toto všetko tam ešte musím dať. Toto všetko, vy si robíte zo mňa srandičky. No, konečne. Táto somara. Musíme tam ešte dať. Alebo Lamborghini tam dám ešte. Kamo! Koko! No, som to asi odlomil, no. Musíme si dávať pozor, že ako to tam napchávate. Na koľkatku to mám dať? Napíšte do komentárov, že na koľkatku by ste to dali vy. No a ideme dať posledný tlmič. Náš obľúbený, krásny tlmič, čo používajú. To som tam zle primontoval. Ne! Ešte chvíľku. Dobre. O, nevšimajte si ma. Ideme. Som zrkal. Nemôžem. Pozerajte ďalšie video a odoper.